pánska zostava, dobrá zostava. No, ale tak nechváľme deň pred večerou. Mišo Hudák, nech sa páči. Ja neviem, čo robíte. Dobre, keď je kolektív dobrý, tak sa aj dobre pracuje. Čak povedzte. Fú, ne. Ak mám povedať za seba, ja ich neznášam. My to len hráme. Inkognito v piatok o 21.40 na Jojke.